Americký futbal patrí zatiaľ k málo rozšíreným, no dynamicky sa rozvíjajúcim športom. Zo 4 klubov, ktoré na Slovensku pôsobia, práve trnavský tím zorganizoval amatérsky miniturnaj. Tým Trnava Bulldogs v spolupráci s nitrianskym Knights a zvolenským klubom Patriots odohrali počas víkendu amatérsky miniturnaj amerického futbalu. Okrem súbojov tímov tohto rozvíjajúceho sa športu bolo cieľom stretnutia aj dostať ho viac do povedomia verejnosti. Je to v podstate také ukončenie všetkých tých priateľských zápasov, ktoré sú amatérske kluby, ktoré v podstate teraz ukončia tú sezónu a spraví akože turnaj, a aby aj ľudia v podstate aj viac tento šport vedeli, že čo to je a aké sú v podstate pravidlá. Hneď v úvodnom zápase sa stretla Trnava s pomerne silným súperom z Nitry. Najmä chýbajúca zohratosť v ofenzíve u domáceho tímu spôsobila to, že už po prvom polčase sa Nitra postarala o 20-bodový náskok. Momentálne zatiaľ sme slabší tím, majú lepšie zacvičené signály, sú rýchlejší a trošku zaostávame, ale snažíme sa to dobehnúť, snažíme sa čo nich vymyslieť. V druhom polčase už Trnava zvolila útočnejšiu taktiku, kde si síce o niekoľko bodov zvýšila skóre, na víťazstvo s Nitrou však už nestačila. Na turnaji sa celkovo odohrali 3 zápasy, z ktorých Trnava vyšla ako druhá, na prvom mieste skončila Nitra. Najbližším plánom Trnava Bulldogs je rozšírenie svojho klubu a zmena tréningového ihriska. Aj sa v podstate chceme aj spojiť trošku s Modrankou a tam trošku aj väčšie budeme mať výhody, čiže väčšie ihrisko a v podstate aj iné výhody s nimi, takže budeme asi tak dobre posilnení. Aj táto zmena možno prispieje k skvalitneniu úrovne amerického futbalu a podporí rozvoj tohto športu.